jednoducho vieš týchto, z tohto zoznamu, vytvoriť potom nejaké ďalšie publikum, volá sa to podobní ľudia, alebo teda lookalike v anglicky, keď už som spomínal tie anglicizmy. A, a, a na nich potom ako keby znova cíli, lebo je to celkom zaujímavé cíli, len z toho dôvodu, že on zoberie ten Facebook preferencie, ako oni fungujú, tí ľudia, a na základe nich si vybere nové publikum, ktoré ťa ešte teda nemusí poznať, alebo nebol na tvojom webe. Obedu, 30 minút marketingu od marketingovej agentúry Pasta Pri rozhodovaní, komu ukážeme reklamy, môžeme ísť hrubou silou alebo precízne. Pozrime sa na 10 nečakaných a zaujímavých cielení, ktoré poskytujú reklamné systémy a o ktorých ste možno nepočuli. Vedeli ste, že môžete zasiliť na ľudí, ktorí majú deti, alebo ľudí, ktorí mali nedávno narodeniny? Tieto a ďalšie cieľania preberem s mojim kolegom Jakubom Malecom, ktorý už niekoľko rokov riadí PPC tým. Moje meno je Katka Duníková a som konzultantka Basta Digital. Jakub, vitaj v relácii Marketing obedu. Čaute, A ešte pred špeciálnymi cieleniami, čo je ten základ, ktorý vyklikávaš, keď robíš kampáne? Uh, tak v reklamných systémoch, v systémoch je niekoľko vecí, ktoré sa dajú vyklikať. Myslím si, že veľmi dôležité. Na začiatok asi, asi tá geolokácia, alebo teda lokácia tých kampaní, kde sa chceš zobrazovať. To je, si myslím, veľmi dôležité, ak teda nechceš zobrazovať nejakým indom slovenskú reklamu napríklad. Hej. Môže sa to A, stať? To uh, tak uh, keď to niekto nenastaví, tak sa to môže stať, áno. Ak... ak, ak uh, je tam nejaký prienik a, a samozrejme potom demografické veci, jazyk, akým rozprávaš, respektíve akým máš nastavený prehliadač, hej, keby sme išli technicky do toho. No a potom samozrejme vieš si vybrať nejaké zariadenia a tak ďalej, hej, že tých, tých vecí je tam si myslím, že dosť na nastavenie tože tak. Mne uh -huh. hneď napadlo, že um, chceš sieliť reklamu na Bratislavčanov, tak asi nemôžeš zadať iba Slovensko, lebo hneď som si predstavila Kidze a tieto okolité dediny. No, uh, jasné, niektoré systémy majú, si myslím, veľmi podrobné cieľenie, či už uh, sa bavíme až na level Uh, miest, krajov alebo teda celé, celých krajín, no. uh, teda regiónov. No. A samozrejme plus vieš v lokáciách nastaviť aj tzv. rádius, že si nastaviš nejaký okruh, že od tohto okay. bodu, uh, neviem, dajme tomu 50 km od tohto bodu chcem zacieliť tých ľudí a zobrazovať im nejakú reklamu. Dobre, začneme teda tými nevšednými cieleniami. My sme sa dohodli, že si každý nachystáme nejakú svoju zbierku a skúsme sa o nej porozprávať. Ja hneď začnem prvá, na základe čoho nám aj napadol tento podcast. A vyskočila na mňa reklama asi týždeň pred narodeninami, že budem mať narodeniny a že dajú mi 20% zľavu, že tu je kód. A ja sa pozerám, že FIHA, bol to notino.sk, tam teda som registrovaná, tak som si myslela, že zobrali takto, že pool všetkých adries e-mailových, ktorí majú v tom podobnom čase narodeniny a na nich pustili tú reklamu. Ale potom som sa o tom bavila vlastne s vami v Basta Digital a hovoríme, že vlastne existuje ešte také cieľenie ktoré cieli priamo na ľudí, čo majú narodiny a plus ich priateľov. Áno, je to tak. Facebook aj Google ponúka veľmi široké spektrum rôznych cielení. Záleží od toho, že či sú pre teba relevantné, alebo či sú dostatočne veľké. Takže tam tých možností je strašne veľa. Hej, jedno, jedným z tých cieľení je, áno, aj keď máš nejaké narodeniny podľa Facebooku, zadávaš tam očividne ne, nejaký, nejaký deň narodenia alebo dátum narodenia. Hej. Takže na základe toho, áno, vie vytvoriť aj takéto publikum. Super. No daj ty nejaké cieľenie. No, no mňa, keby som zostal pri tých, pri tých narodeninách, ja napadlo napríklad cieľenie, že... A na Facebooku je možné cieliť na rodičov detí. Okay. Samozrejme, nie je to také všeobecné, dá sa ísť veľmi dopodrobná. Napríklad, že vieš vybrať rodičov, detí od 1 do 3, do 3 rokov a tak ďalej. Čiže je to tam až po 18, ak sa nemýlim, po 18 rokov. Mm -hmm. Takže tam tie kategórie sú veľmi podrobne podľa mňa spracované. A v kombinácii, ja neviem, s z ľuďmi, ktorí nakupujú cumliky a nakupujú okay. kočiky, tak je to si myslím, že veľmi dobre cieľenie, ak máš nejaké detské hračky napríklad. Takže keby som to dal... Do, do, do príkladu, tak pre nášho klienta Alby napríklad, mm. by bolo zaujímavé, keby týchto ľudí si pozbieral a spustil na nich napríklad reklamu na uh, hračky s kuzovným čítaním, alebo mm -hmm. kuzovné čítanie. Mne by napadlo nedávno, sme tu mali šéfa jedného obchodu s dočenskými potrebami a oni teda majú nejaké svoje cielenia, že pre nich by toto bolo super cielenie, mm. Ale otázka je, že mm, vie to Facebook asi iba od tých, ktorí to tam aj zadali, nie? Že ja neviem, ja som mamina dvojročná a že mám tam teda zadané to dieťa v profile, že sa narodilo vtedy a vtedy? Uh, tých vecí alebo tých dát, ktoré zbierajú od teba, od teba alebo o tebe ten Facebook, tak je niekoľko. Samozrejme, že môže to byť tieto informácie z profilu, ale samozrejme sú to aj nejaké ďalšie interakcie, ktoré ty na tom Facebooku lomeno Instagram robíš. A samozrejme, a môže to byť aj z iných stránok, z iných webov, že kde, kde je nasadený pixel. Čiže toto je viacero vecí, kde... Ťa môžu zozbierať všetky tvoje interakcie. Hej, že. Mm -hmm. Podobne to má tiež Google. Že tam ako keby všetko, čo vyhľadávaš z akých lokácií, tak uh, si zaznamenávajú a potom si ťa klastrujú do nejakých okay. tých kategórií. No, ja že. som rozmýšľala tým Facebookom, takže, hej, hej, už chápem. Hej, ne, ne, podľa, mňa, podľa mňa nemusí byť len to, že si pridaš to dieťa na, na, do tvojho profilu, ale samozrejme ten nejaký súbor, podľa mňa, tých interakcií. Hej, mm -hmm. takže tak. Dobre, idem teraz ja s cieľením a to mám teraz také širšie, že životné momenty. A to pokiaľ viem, tak aj Google Ads, aj na Facebooku sa dá všeličo vyklikať. A je tam také zaujímavé, že um, idem sa stiahovať alebo idem začať podnikať. Dokončila som nejaké vzdelanie alebo idem kúpiť dom. Prešla som na dôchodok dokonca. Alebo zmena práce. Uh -huh. Tak daj na nejaké príklady, kde to využívaš. Uh, ešte by som možno na načiatok povedal, že sú to veľmi také uh, akvizičné cieľenia alebo teda tie publikatých ľudí zazbieraných. Uh, myslím to tak takým spôsobom, že sú viac ja menej ako keby ďalej trošku od toho nákupného procesu, že od toho nákupu napríklad, mm -hmm. že, že preto by som sa pozeral na to, že tieto cieľenia by som využil možno pri nejakých kampaniach na povedomie alebo na, na vytvorenie toho záujmu, čiže takýmto spôsobom by som sa k tomu stával. No a samozrejme, že tých, tých možností využitia je strašne veľa, si myslím, že keby som už dal príklad Baumit a keď ideš, sa stiahuješ alebo budeš stavať, tak predpokladám, že, že toto by bolo veľmi zaujímavé cieľenie na to vyskúšať to. Napríklad. Že idem teda prerábať, tak Áno. možno budem potrebať vresko cementu, hej? Napríklad, presne. OK. Prešli na dôchodok. Teraz uh... <laughs> mi nič také nenapadá. <laughs> Myslím si, že napríklad, že uh keby sme si vybrali napríklad vo vzťahu alebo takéto cieľenia, že chystá niekto svadbu napríklad, tak tam tých možností je strašne no aj veľa. Hej, že tam... Uh, neviem, či už nákup šiat alebo uh, nejaký catering a tak ďalej, alebo miesto na svadbu hej, mm -hmm, napríklad. Hej, my hej. sme mali viacero klientov, kde sme uh, presne pracovali s tým, že sme ponúkali na prenájom uh, nejaké miesto, čiže toto sú podľa mňa presne cieľenia, ktorými by sme mohli oslovovať tie širšie masy. To znie dobre, no. Poď ďalej, daj nejaké cieľenie. Ja som si pre vás pripravil ešte zoznam zákazníkov, alebo ako by som to povedal, používam väčšinou anglické výrazy, takže keď by som použil customer match, možno tí technickejší, alebo tí ľudia z mojej branže vedia, čo to znamená. Ale v princípe ide o zoznam zákazníkov. Ten zoznam zákazníkov si zbiera klient, alebo teda ty. Prida sa niekto do tvojho newslettera, alebo ešte ďalšia vec. Nakúpil si niekto na tvojom webe alebo sa pridal do nejakého mesačného predplatného a ty tých ľudí zo svojich databáz vieš zobrať. Uh -huh. A mám pocit, že veľa, veľa klientov pracuje s tými mailovými adresami iba tak, že im posiela nejaký newsletter alebo nejaké akcie. A často sa podľa mňa zabúda na to, že s tými zoznamami so so tých tvojich zákazníkov, vieš pracovať aj v tých reklamných systémoch alebo teda tých platformách. Čiže, či už je to Facebook alebo Google Ads, tak vieš si ich tam pridať a potom nejakým spôsobom ďalej s nimi pracovať. Čiže, keď už som spomenul to mesačné predplatné, tak Presne toto je uh, to cieľenie alebo publikum, ktoré v, chceš vylúčiť z tých, z tých kampaní, aby keď už si u teba zakúpili ten, to, to, to predplatné, mm -hmm. tak aby sa tam nezobra, aby sa im nezobrazovala tá reklama. Vytošne vyhodené peniaze, hej? Áno, áno. Alebo uh, veľmi jednoducho si vieš potom z tých, uh, keby si pridala toto publikum na Facebook, tak veľmi jednoducho vieš týchto z tohto zoznamu, vytvoriť potom nejaké ďalšie publikum, volá sa to podobní ľudia, alebo teda lookalike v anglicky, keď už som spomínal tie anglicizmy. A, a, a na nich potom ako keby znova cíli, lebo je to celkom zaujímavé celene z toho dôvodu, že on zoberie ten Facebook preferencie, ako oni fungujú tí ľudia a na základe nich si vybere nové publikum, ktoré ťa ešte teda nemusí poznať, alebo nebol na tvojom webe. Tak... A správa sa podobne ako to tvoje. A správa sa hej. podobne, aha, aha, presne okay. tak. To znie dobre. Ja tu mám ďalšie mm, LinkedInové publikum, čo možno nie je úplne pre všetkých poslucháčov a zaujímavé, ale tak mm, možno ich to inšpiruje. A na LinkedIne si viem vybrať konkrétne firmy, alebo že segmenty firiem, vzhľadom účtovnícke firmy, na ktorým zobrazím reklamu. Na Slovensku je to asi trošku problém, lebo my nemáme v Slovenčine LinkedIn a musíme to trošku oklamať, že sme, robíme teda akože z Čiech, alebo nie, anglicky hovoriacej krajiny. Áno, presne, ako vravíš, Slovenčina v reklamách nie je podporovaná, čiže častokrát sa hráme s tým, že buď teda po anglicky, čo je akože tá posledná možnosť, ale teda tá väčšinou funguje, alebo potom presne po česky, alebo sa snažíme častokrát aj slovenské, slovenské reklamy tam dať, lenže to je prakticky aktuálne to prakticky nefunguje, čiže to zamieta pri 99,9% prípadoch. No, takže asi vylepšili algoritmus. <laughs> <laughs> Pamätám si časy, keď to celkom ešte išlo a škoda, no. Tak v angličtine, však, hádam, uh, sa chytia. <laughs> Áno, ja si myslím, že tam uh, v tom prostredí je úplne prirodzené komuniko komunikovať po anglicky, takže mm. si myslím, že je to OK. Tam myslím, že sú aj také cieľenia, že podľa veľkosti firiem, že majú 200 a viac zamestnancov. Áno. Ja som si dneska ráno skúšal napríklad vyklikať nejaké cieľenie cez, cez takúto možnosť a myslím si, že veľmi dobre to funguje. Skúšal som napríklad ESET niekoľko tisíc zamestnancov, ja si ich viem ako keby vyťahnuť do publika, takže, oh, wow. takže vyzerá to zaujímavé. Priznám sa... Možno niekedy dávnejšie sme to skúšali, ale teraz si nepamätám poslednú dobu, kde by sme to robili. Hej, hej. OK, daj ďalšie cílenie. A... Dobre, ja by som ešte raz spomenul, keď už som spomínal aj zoznami zákazníkov, že častokrát sa nepoužívajú alebo to nevyužívajú na 100%, tak uh, pripravil som si ďalšie cieľenie pre vás uh, remarketing, ale nie remarketing klasický, ako všade počúvate, alebo teda všade vidíte, že každý si vytvára uh, publikum ľudí, ktorí prišli na, na váš web alebo na tvoj web, hej. Uh, je v kopu ďalších možno, možností, ako si tých ľudí nazbierať aj mimo webu. Mhm. Čiže či už sa bavíme o remarketingu na, v aplikáciách, čiže ja si viem zozbierať ľudí, ktorí si nainštalovali aplikáciu, ktorí chodia do tej aplikácie, ktorí tam vytvorili nejaké, ne, nejakú akciu napríklad. Čiže keby som to dal do príkladu pre klienta Finax, e, zbierame takéto publikum ľudí, ktorí sa ktorí, ktorí si otvorili túto aplikáciu napríklad. Mm. Čiže v princípe viem aj s týmito ľuďmi pracovať. A potom samozrejme Facebook ponúka strašne veľa možností, kde si vieš zozbierať ľudí, či už interagovali s tvojim, s tvojou, s tvojim postom alebo svojou reklamou. Alebo... S konkrétnou alebo celou fanpage? Uh, priznám sa, že by to malo byť, že všetky. Uh -huh. aj, možno sa dá niekde aj konkrétna, kľudne, keď ma niekto opraví, budem rád, aspoň sa niečo naučím, ale uh, ak sa nemýlim, tak je to tak, že, že interagovali s reklamami. Plus, samozrejme, teraz, čo využívame pre klienta Spartan Race, Spartan Race tak uh, je zo skupenie ľudí, alebo teda zbierame ľudí, ktorí boli na predchádzajúcich eventoch uh, alebo pretekoch. Spartan Race robí také náročnejšie preteky s preteky prekažkami. Takže my si zbierame ako keby za posledných x rokov ľudí, ktorí sa zúčastnili takýchto pretekov a zobrazujeme im nové, nové nejaké najbližšie preteky, ktoré sa budú konať. Takže. Mhm. Čiže dá sa s tým pracovať rôznorodo, takisto YouTube na YouTube si vieš zbierať ľudí, ktorí si pozreli a tam už ti viem presne zodpovedať aj konkrétne video. Okay. A, alebo teda všetky, všetky videá, ktoré si, ako, ktoré si pozreli ľudia. Takže a to tak. vieš asi aj nejako tak, že sa ukazujú postupne, že máš videá A, B, C a že najskôr sa tomu človeku niekedy ukáže A a keď už videl A, tak... No, ukážeš beň? Áno, je tam v Google Ads je jeden typ kampaní, kde, videokampaní, kde si vieš presne takúto postupnosť nastaviť. Hej. Čiže vieš tam vytvoriť ako keby nejaký príbeh. Že vieš mu najskôr zobraziť nejaké úvodné video s predstavením a potom mu vieš zobraziť alebo teda ukázať video, kde mu ponúkaš nejaký konkrétny produkt. Takže dá sa tam pekne vytvoriť takýto, takýto príbeh z tých mm -hmm. videí. Mne ešte s tým Spartan som napadlo, že si spomínal, že zbierate publiká, ale predpokladám, kedy nejaký najbližší pretek? Uh, to... tento, rok, tento rok, ak sa nemýlim, už boli všetky, mm -hmm. blíži sa zima, ale v marci 2024. Okay, tak prvním, že v marci je, ale ty už teraz musíš nastaviť to publikum... Počas posledného preteku, aby sa ti to zbieralo, alebo stačí, keď v marci sa na to, si to otvoríš a začneš to riešiť? No. Uh, pri tomto publiku sme zozbierali všetkých, čo boli na predchádzajúcich eventoch. Vtedy, ak sa nemýlim, tak sa berie do úvahy, že v rámci toho, toho podujatia, kto tam dal, že sa zaujíma uh -huh. alebo príde, tak tí tam boli vložení. Uh -huh. Neviem presne, že či tam platí tiež to, že 360 dní, to by som si musel teda overiť, neviem presne, ale uh, predpokladám, že tých do tých 360 dní sa tam určite nazbierali. Takže... Hej, hej. Akože skôr ma zaujíma to, že... Či to musím už teraz mať vyriešené, alebo či mi to stačí riešiť až v marci, že mm -hmm. to zbieranie publika. No, my to máme už vyriešené. Okay, tak... <laughs> Takže myslím si, že my sme Lebo OK. V nejakom ale... systéme. Hey, myslím, okay. že to tak je, že musíš si to už vopred, aby či aby to zbieralo tých ľudí. Uh... Áno, kľudne aj pri google Ads. Mm -hmm. musíš takéto niečo robiť, ale google Ads ti aj ponúka možnosť, že ti vie ako keby 30 dní spätne nazbierať okay. tých ľudí. Takže... No, ale nie je pol roka dozadu, no. No, to je jasné, no, Hei, áno, jasné. Treba na to myslieť. Áno. A teraz som ja na rade? Uh, áno. Asi, hej. <laughs> A zariadenia? Uh, Môžeš sa rozhodnúť, či ukážeš ľuďom, čo majú iOS alebo Android, alebo také, že... Máš Samsung S20 a máš ho vymeniť za S23? Áno, v týchto, ja to nazývam, konvenčných platformách, čiže Facebook a Google Ads, tak je tá možnosť veľmi podrobného cieľenia na tieto zariadenia, čo častokrát podľa mňa nie všetci berú do úvahy, by som povedal. Mm. Častokrát uh, sa možno sústredíme pri tých našich kampaniach vo väčšine, či už je to nejaké zariadenie typu televízor, telefon, tablet a počítač. Hej? Ale pri týchto kampaniach vieš ísť úplne dopodrobne a presne si vybrať napríklad staršie modely Samsungu alebo ako robí Apple, že každý rok vydá nejaké nový, nové zariadenie. Tak presne toto, toto môže byť pre tých resellerov uh, cieľenie, kde si vyklikajú ľudí, ktorí majú staré telefóny a mm -hmm. môžeš im ukážovať, ukazovať novinku. Aj, takže. A či sa to dá využiť aj mimo telefónov, <laughs> možno na nejaké aplikácie, ktoré sú určené len pre tie telefóny. Napríklad, áno, áno. V Google Ads rozdeluješ, alebo rozdelujeme kampane na aplikácie na dve platformy, iOS, Android, čiže tam, tam je to ako keby tiež povinné jazda, že keď máš Androidovú aplikáciu, tak zobrazuješ kampane iba na Androidoch, takže tak to aj vidíš potom vo výsledkoch. Hej, áno. No poď, to má za cieľenie. ja som si pripravil ešte jedno také zaujímavé cieľenie, kde, kde keď ten, ten, budget alebo ten rozpočet klient má, dajme tomu, obmedzený alebo že, že ide, ide spraviť kampaň, kde ten rozpočet je nižší, tak a hlavne hľada nejakú cieľovú skupinu, ktorú v tých kategorizáciách Google alebo Facebooku nevie nájsť, tak je tam možnosť, že si vytvorí to publikum aj sám. V tomto prípade v Google Ads sa to robí cez funkciu Custom Intent, či vlastný záujem, čiže rovno preložím. A tam to funguje tak, že vieš si ako keby sama návoliť, že čo tí ľudia vyhľadávajú napríklad, alebo v akých aplikáciách sa tá cieľová skupina môže nachádzať, na, aký na aké weby môže chodiť. A týmto spôsobom si vieš uh, v podstate vy vykresliť alebo vytvoriť vlastné, vlastné publikum na základe týchto interakcií. Čiže dám príklad. Uh, pre Finax, môj obľúbený klient, takže ho asi veľmi často budem spomínať, ale a sme spúšťali uh, nový produkt, ktorý bol alternatívou pre sporenie a pre terminované vklady a tak ďalej. A presne sme postupovali takým spôsobom, kde sme chceli ukázať, uh, pred, alebo predstaviť nový produkt ľuďom, ktorí vyhľadávajú tieto typy kľúčových slov, napríklad. Aj, čiže uh, sporenie, tretí, tretí pilier, pardon, ne, sporenie, terminová vklady, toto, to, to, čo som spomínal. Takže... Mm -hmm. Ale teda, keď si to má predstaviť nejaký bežný užívateľ, ktorý s tým nerobí, ty dáš do vyhľadávania, do Google vyhľadávania, napríklad také kľúčové slovo, sporenie? No, napríklad sporenie na dôchodok a tak ďalej. Čiže... Ale neukáže sa mi hneď ten banér. Nie. Len ten systém si ma zaznamená, že áno, ty si to hľadala a niekedy áno. neskôr mi to ukáže. Áno, presne tak. Aha, áno. Áno. Dobre. Áno. dávaj si pozor, lebo vieš, všetci ostatní tvoji veľkí klienti sa teraz urazia, že spomínaš len Finax. Aby som to uviedol na pravú mieru, všetci sú obľúbení, takže... Ja tu mám vypichnuté a, také cieľenie, to už akože veľmi idem dopodrobná, ale vždy ma to strašne pobaví. A, niektorí používateľia Facebooku si radi vyplnia profil, že tam napíšu vyštudovali vysokú školu života. A Častokrát to vidím u našich klientov, že pre istotu práve týchto vylúčime, lebo nejak sa nám posvedčilo, že sú to väčšinou takí všelijakí konšpirátori. A... Alebo nemusia to byť úplne... Nie, nechcem, nechcem to konkretizovať. Proste je to dobre vylúčiť. Súhlasím, k tomuto asi nemám čo povedať. Takže... Takže vysoká škola života to vždy ide preč. No. Čo máš ako desinu? Veľmi, veľmi zaujímavé ďalšie cieľenie, ktoré mňa popravde celkom ohúrilo, asi tým, že sa to dá nastaviť hlavne, tak je, keď som nastavoval dávnejšie svoju prvú Twitter kampaň, tak ma... Wow. Zaujalo to, že ja si viem, ako keby vybrať influencerov, ktorí, alebo teda profily, ktoré sú sledované, a viem si ako keby na základe toho vytvoriť publikum. Teraz nehovorím, že Twitter zozbiera tých ľudí, ktorí sledujú toho daného človeka, mm -hmm. a, ale teda na základe, znova na základe nejakých tých preferencií tých ľudí. Čiže myslím si, že to je celkom zaujímavé z toho pohľadu, že na Google ani na Facebooku som sa s niečím takým nestretol, takže... No, no. Škoda, že Twitter sa veľmi nepoužíva na Slovensku. Áno, táto kampaň je konkrétne v Polsku, takže... Á, ah, OK, okay. <laughs> No a potom samozrejme ešte by som spomenul Uh, jedno na Google Ads alebo v Google Ads um, konkrétne ide o ako keby skupiny youtubeových kanálov Čiže ja ako keby nemusím si vybrať konkrétny kanál, že chcem sa zobrazovať na videách Luživčaka alebo aj neviem, že Pitra, takýchto, takýchto známych kanáloch, ale viem si ako keby vybrať kategóriu kanálov, že okay. chcem uh, kanály, kde je zábava, je zábavné kanály, alebo podľa žánrov rozdelené, športové kanály, alebo kanály pre deti a tak ďalej. Uh, tu je jeden trošku háčik, ktorý by som chcel podotknúť, že verejne, alebo teda, áno, verejne to nie je možné na Slovensku, je to možné v iných krajinách, ale keby si sa moc kamarovatila s Googleom, tak verím, že by ti uh, tieto skupiny dali a vedela by si si ich pridať do, mm. do cieľení. Takže, takže tak. No, takéto informácie dávaš <laughs> do pléna. No a potom samozrejme sú rôzne typy cieľení, ako som už spomínal. Mám tu vybrané ešte decision makerov, alebo teda tých ľudí, ktorí robia to rozhodnutie konkrétne v, v biznise alebo v IT. Je to jedno z cieľení, ktoré by som si myslím napríklad použil, pokiaľ by som bol na trhu B2B že by som predal niečo firmám napríklad, či už možno nejaký podnikateľský úver a tak ďalej. Čiže tam tie možnosti sú tiež si myslím veľké. Účtovný program napríklad. Uh -huh. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. No a teraz, dobre, máme nejaké tie cieľenia. A poďme sa s nimi trošku pohrať. A, alebo nie, nie. Poďme ešte najskôr si prebrať, že ako sa ako vôbec vznikajú tie cieľenia? Na základe čoho to tie systémy vedia? Uh, verím, že ťa teraz ohúrim. Uh, je to na základe dát, ktoré zbierajú. <laughs> <laughs> Dobre, <laughs> ale akých? A, ako som už načetol, tak uh, na začiatku, alebo teda v priebehu, že tých dát je samozrejme strašne veľa. Ten Google aj Facebook o tebe zbierajú také veci, ktoré by si možno nečakala. Uh, pri tom Google je to z, od, od vyhľadávania, od toho, z akej lokácie vyhľadávaš, čo sleduješ na YouTube, na aké weby prehliadaš z Google, ideš na aké weby z Google. Uh, samozrejme, teda aj aplikácie a tak ďalej, že tých, tých vecí je strašne veľa a, a na základe tých tvojich interakcií, ktoré ono tebe zaznamená, tak potom si zaradená do tých kategórií. Čiže uh, možno keby som spomenul uh, stránku myadcenter.google.com, kde si napríklad tieto cieľenia alebo že kde kde si ty zaradená v tých záujmových kategóriách vieš pozrieť. Hej, napríklad. To náhodou poznám, začnem ja, začním ja. Uh, ja som si to aj pozerala teraz pred reláciou, že čo mi tam vyskokuje, tak teda pohlavie žena, to trafil, vek 25-34, to tiež trafil, tri jazyky, dobre, v manželstve som, OK, to netrafil. Uh, bakalárske vzdelanie mám, tak trošku ma podceňuje. Odvetví zdravotníctvo, ale tak zase som marketérka možno, pretože sme mali veľa health klientov, tak mám pocit, že príliš chodím práve na takéto weby. Uh, Basta Digital je vraj veľký zamestnávateľ. Som sa pozerala, že čo to vlastne znamená, tak je to 200 plus zamestnancov. Tak sme sa trochu rozrastli <laughs> podľa Google. A som vlastničkou domu alebo bytu, takže to OK. A rodičia, že som rodič dojčiat, takže to tiež... No, takže na 70% trafil. Ja som sa tiež pozeral, ako, ako ma Google vidí, alebo že kde ma zaraďuje a mne to, to relatívne sedelo, že ja sa obzerám teraz po novom aute, takže mám tam samé značky, mám tam uh, financovanie uh, auta, leasing a tak ďalej. Zároveň... Uh, Teraz aktívne športujem, takže mám tam športové potreby. Pozeral som si topánky napríklad bežecké, alebo, alebo teraz háňam uh, skôšovú raketu, ale takú, ktorá by porazila môjho supera, s ktorým chodím pravidelne hrávať skôš. Takže keby si možno poznala nejakého výrobcu, ktorý ponúka takéto rakety, tak určite odporúč. Jediné, čo tak úplne nesedelo, že hovorím štyrmi jazykmi, tá angličtina, čeština, slovenčina, OK, ale dokonca mal som tam pridaný katalánsky jazyk, takže to sa priznám, že vôbec nerozumiem po katalánsky, ani neviem, čo to tam robí. Jediné z toho ja viem po španielsky povedať, komu je stáza, ako sa máš, ale že i, iný, takýto jazyk nerozumiem, čo hovoria, takže... Už, že keby tak... si nejakého ppc sledoval, vieš, Katalance, alebo čo, ale <laughs> asi nie. <laughs> Hej, čiže Polana si to dobre povedala, že tých, na tých 70% si myslím, že sa to vie trafiť. Čo možno odporúčam ľuďom, ktorých otravuje nejaká reklama, alebo že im to vadí, tak presne na tejto stránke si vieš aj vyklikať, že tieto záujmy napríklad nie sú OK pre mňa a nechcem, aby sa mi zobrazovala takáto reklama. Alebo to vieš potom vypnúť celé a Google to o tebe zbierať nebude, ale potom budeš mať podľa mňa ešte pofidernejšie reklamy ako teraz. No takže. práve, že rozmýšľam, že potom by sa mi ukazovali všetci dezoláti. Nechcem, no, nechcem byť <laughs> Ale proste hej, hej, hej. Asi, asi chcem, aby vedeli, čo mám rada. No. Uh, ešte mi napadlo, keď si hovoril tú stránku, ako sa volá? Ja som tani... uh, my at my at uh -huh. Tak tam sú nejaké také tri kolónky, na ľavej strane a tá spodná je ochrana súkromia, alebo tak, a tam, tam boli práve tieto konkrétne kategórie, že teda ak posluchači a diváci si to skúsia pozrieť, tak treba sa tam preklikať trošku, no. OK. Uh, mám klienta, ktorý predáva drahé nehnuteľnosti, alebo uh, je to nejaký hotel luxusný, 5-viezdičkový. Uh -huh. Ako by si takého zasielil? Alebo teda, no, potenciálnych uh, zákazníkov. Uh -huh. Uh -huh. Myslím si, že vo všeobecnosti každého, čo sa opýtaš takéto niečo, tak v minulosti bol taký názor, že však nastal to na iPhony a kampaň bude sa zobrazovať len Apple a iPhonom a že to sú tí bohatší ľudia. Za mňa by to nestačilo. Uh, lebo bez úražky Myslím si, že teraz každý v, v, vie si kúpiť ten iPhone a vie, vie ho používať. Ja by som skôr navrhoval možno nejaký súbor cielení, alebo uh, teda viacerých tých, tých cielení, nie len teda nastaviť zariadenia. Uh, dá sa ísť možno úplne dopodrobná do tým, že by som si napríklad vyhľadal ľudí, alebo teda zbieral cez ten vlastný záujem ľudí, ktorí, ktorí teda vyhľadávajú veci ako investičné nehnuteľnosti alebo golfové palice, neviem teda golf a tak ďalej. Zároveň by som, jachting napríklad, zároveň by som by som sa pozeral možno na trošku starších ľudí, na vysokoškolské vzdelanie, na pozície typu manažerské pozície, alebo teda vyššie postavení ľudia. Čiže asi, asi takýto nejaký súbor no všetkých vecí. Drahé koničky versus čo asi Áno. Z môjho pohľadu iPhony nestačia. <laughs> tak to poviem. Hej, no tak v dnešnej dobe už určite nie. Na každý. A dobre, nejaké iné cieľenie. Moje dieťa rado pozera spievankovo alebo na no proste tieto detské kanály. Miro Jaroš, áno. Áno, áno. A teraz vyskakujú tam všelijaké reklamy aj finančného charakteru a mm, no, niekto by mohol tvrdiť, že už od, od je dvoch rokov do nej akože hustia, čo, čo chcú, aby, aby, vedela o nich, ale ja si skôr myslím, že je to len nevylúčenie toho publika, lebo to dieťa akože už to ešte nejak ne, nereaguje na to. Dá sa to nejako vylúčiť, aby môj klient sa nezobrazoval deťom Uh, jasné, dá sa to vylúčiť. Ja by som možno povedal, že nemusí to byť pre všetkých zlé cieľenie alebo zlé, z, zlé zobrazovanie tých reklám. Keby som bol napríklad náš klient Albi, tak mi to veľmi vyhovalo, lebo malé deti uvidia hračku, ktorú budú potom chcieť zakúpiť od rodiča, hey, takže to si myslím, že je v pohode. Ale presne keby som to dal do paralely s tým Finaxom, uh, ktorého som tu niekoľkokrát spomínal, pozdravujem tak uh, verím, že tam by to boli asi možno peniaze, ktoré vieme alokovať niekde inde a lepšie využiť. Uh, tých možností je niekoľko, ako to riešiť. U nás konkrétne máme vytvorené zoznamy takýchto, takýchto kanálov, ktoré sú automaticky potom vylúčované na akti aktuálnych klientoch. Okay. Takže, takže toto máme viac menej zautomatizované, plus je tam potrebné uh, možno nejaké pravidelné sledovanie, či nejaký taký kanál nepribudne. Teraz napríklad, keď trošku odbočím od témy, tak s uh, blížiacimi sa voľbami strašne veľa kanálov začalo ako keby inzerovať takých, takých volebných, čiže aj k tomuto sme si robili zoznam, ktorý sme následne potom vylúčovali a tak ďalej. Čiže uh, dá sa to vylúčiť uh, takýmto spôsobom. No, toto vidia až po voľbách. Všetci divací a posluchači budú vedieť, na čom sme. Dobre, super. A, a teraz teda otázka vôbec, či, či to má zmysel, že máme teda tieto super cieľeníčka, či nie je lepšie proste buchnúť celú kampaň na kohokoľvek, no dobré, na Slovensku, asi indom to nechcem ukazovať, ak teda cieľovka sú Slovaci, alebo má zmysel ísť tou taktikou podrobného cieľenia? No, e, trendom aktuálne je aj z hľadom GDPR, aj z tých, tých dát začína byť menej a menej. E, k tomu by sa možno vedel vyjadriť náš kolega Dano konkrétnejšie, ale myslím si, že ten trend je taký, že Snažíme sa cieliť už možno viac, viac širšie a zároveň sa snažíme robiť nejaký prienik tým, že hľadáme v, v tom veľkom publiku ľudí, ktorí či už interagovali s tou reklamou alebo potom robili nejaké interakcie na webe. Čiže my si nastavíme nejakým spôsobom mikrokonverziu, ktorú sledujeme a na základe nej optimalizujeme tie kampane napríklad pri... to je jedno princípe, či je to Google alebo Facebook, ale na základe toho potom si vieme Vieme aj tomu systému povedať, akých ľudí má hľadať a zároveň na ten web chodia potom kvalitnejší ľudia. Takže, takže skôr, skôr sú to širšie cieľenia, a hlavne teda demografia, lokácia, plus možno nejaké také širšie zaujímavé cieľenia, ale v princípe sa pozeráme na to, ako potom tí ľudia interagujú s tým webom, a či nám plnia tie mikrokonverzia na základe nich, potom upravujeme cieľenia a hlavne kreatívu. Tá kreatíva mm. je aktuálne veľmi dôležitá. Takže, tak. takže dôležité je testovanie, ak som tomu správne porozumela. A Čiže tie úplne malé cieľenia sú nám zbytočné? Nemyslím si, že sú zbytočné. Samozrejme niektoré z nich, keď by si si vyklikala na Facebooku, tak asi majú veľmi malé publikum a nevieš na to spustiť nejakú reklamu. Ale ak sa bavíme o kampanii s nejakým obmedzeným rozpočtom alebo sa snažíš zaciahnuť nejakú špecifickú kategóriu ľudí, napríklad tých rodičov, tak tam si myslím, že to zmysel dáva. Okay. Takže tak. Super, tak ďakujeme pekne za kopu podnetných informácií. Teraz sa najdôležitejšia otázka tohto podcastu. Čo si dáš dnes na obed? Uh, dnes, som, uh, dnes som pripravený si dať nejaké grillované meso. Okay. A niekde tu v okolí? Uh, konkrétne v našej kancelárii. Á, ah, OK. Ja mm. si využijem, že si konečne zase v starom meste. No, v minulosti by som určite išiel do Minervy na taký klasicky dobrý smažený, smažený rezeň. A teraz už sme skôr tak v kancelárii naučení, že ideme vychutnať nejaké dobré kary. A, a, teda dnes to vyšlo tak, že si dám grilované mesko, lebo sa aktuálne griluje v kancelárii, takže... Oh, no, ja. Tak ešte raz ďakujem pekne. A ja ďakujem. Dúfam, že sa tu ešte uvidíme. Že ma niekedy pozvete. Takže... <laughs>